24. apríla sa v Holíči už po tretíkrát stretli seniori zo Skalického okresu na regionálnych športových hrách. V mene usporiadateľskej mestskej organizácie jednoty dôchodcov účastníkov privítala jej predsednička Viera Mikulášiková. Pozdraviť a zaželať príjemnú zábavu a radosť do súťaženia prišiel prítomným aj primátor Zdenko Čambal. Skôr než sa pustili do spoločného zápolenia, zaspieval niekoľko pesničiek k dobrej nálade ako jeden z účastníkov spevácky súbor Úsmev z Unína. Tohtoročné podujatie sa tešilo mimoriadnemu záujmu. Na súťažné popoludne zavítalo 13 päťčlenných družstiev, členov jednoty dôchodcov z Holíča a okolitých obcí, Zväzu telesne postihnutých a Holíckej únie žien. Svoju zručnosť i presnú mušku predviedli v štyroch súťažných disciplínach, pri ktorých si užili množstvo zábavy. Počasie vyšlo perfektne, účasť je perfektná, celkom sa nám darilo. Znamená to, že keď sa vám to tak dnes páčilo, aj s tým súťažením, aj s tým počasím, predpokladám, že aj kolektív, tá atmosféra je tu dobrá, prídete opäť o rok? Určite. Určite, keď budeme zdraví a bude nám zdravíčko slúžiť a dožijeme sa, tak určite. A možno, že aj vo väčšom množstve, jak len piati. Bola som veľmi spokojná, zúčastnila som sa týchto športových hier už tretí krát a keď bude na budúce sa konať takéto podujatie, tak tie sa zúčastním. Počasie vyšlo, je tu fajn, ľudia majú dobrú náladu, sú spokojní a ja tiež. Výborne, tiež som spokojná, tiež už tretí krát súťažím, preverice dobre. Aj Alenku, aj my tri, my sme také stálistky. Velice dobre sa mi tady ľúbilo, chodzíme sem už tretí rok a máme dneska aj skupinu, Úsmev sme dovedli z Unína, takže neviem, jak to zvíťazíme, neviem. Ale nevadí, hlavne je, že sa zúčastníme. Za dosiahnuté výkony boli tí najlepší odmenení vecnými cenami, ktorými okrem organizátorov prispelo aj mesto Holíč. Hoci dosiahnutý úspech každého z ocenených nepochybne potešil, viac ako o víťazstvo išlo o radosť z hry, z príjemne prežitých chvíľ v priateľskej atmosfére. Spokojnosť i pozitívne ohlasy účastníkov boli pre usporiadateľov tou najlepšou odmenou i potvrdením, že podobné podujatia má zmysel organizovať. Regionálne športové hry seniorov Holíči tak budú mať nepochybne svoje budúcoročné pokračovanie.